Takže vážení občania a ľudia na Slovensku, takže mám také dve radostné správy. Prvá, že dôchodok mi zaplatia, zbytok mi zaplatia až 9. mája, zrejme na deň oslobodenia, keď pôjde súdruh Fico tam. A potom druhá správa je, že počítačové zariadenia, ktoré som dostal, sú všetky do kompletka, síce som ich dostal, ale ani jedno nie je funkčné, takže všetko je znefunkčnené, čiže výborne chalani všetko poničili, všetko, neviem, či donútra išli, jednoducho sa to nedá ani spustiť, ako keby to bolo zalepené, nabíjať, to spúšťať, dúfam, že aspoň harddisky zachránim, takže uvidím, ako ďakujem týmto súdruhom, že to tak správne urobili na tom, neviem, kde to bolo, či to bolo v Nitre, či to bolo v Bratislave, tam tí počítačoví experti to úspešne celé znefunkčnili.